Dobre, takže ešte raz vítam všetkých. Som veľmi rada, že zase sa vidíme po nejakom čase. A keď sa niektorými vydávame opakovanie, tak možno, že sa postrehli, že sme sa vlastne otázke traumatológie a úrazov už venovali. Dnes sme špecifikovali túto dnešnú prvú prezentáciu na problémy, ktoré vlastne máte uvedené aj v uputávke, respektíve v programe. Čiže budeme sa venovať úrazom, ktoré súvisia práve viac s pobytom pacientov v nemocnici, čiže trošku aj, ak je niečo plánované, alebo aj akutné, ak stihneme, tam dať takú trošku aj pred a potom intenzívnejšiu pooperačnú starostlivosť, alebo kde vieme využiť túto integratívnu medicínu pri nejakých komplikovaných stavoch. Spomenieme potom určité špecifika v súvislosti napríklad aj s anestézou alebo s ochoreniami venozného a vlastne systému a žilového, pretože aj tam vlastne táto integratívna medicína má svoje miesto. Traumatológia je vlastne špecifická, lebo samozrejme zahrňa veľké spektrum od malinkých poranení, ktoré môžeme absolvovať doma a si vieme vlastne ošetriť, až po ťažké nejaké ochorenia, alebo respektíve traumy cerebrálneho miechového systému, ktoré môžu viesť ku veľmi vážnym komplikáciám. Takže ideme na to. Traumatológia by sme mohli hovoriť o úrazoch z dvojakého pohľadu. Jednak sa jedná o nám klasicky ponímanú fyzickú traumu, ktorú vlastne definovať môžeme, že ide vlastne poranenie alebo zranenie spôsobené náhlym nejakým úrazom, narušením integrity, kože, slíznic, šľach a tak ďalej. Väčšinou je to náhodné, výnimočne sú to nejaké vážne nehody. Môže byť samozrejme rôzne situácie, môže to byť, bohužiaľ, viem, že posledné doby aj veci, ktoré sú spôsobené aj terorizmom, alebo môže to byť nejaké domáce násilie a tak ďalej. Definícia traumy, ako som povedala, inak môže byť v ponímaní pacienta a v prežívaní, lebo vieme, že stres v zmysle aj traumy každý z nás prežíva a má pre nás nejakú inú hodnotu a nejakú stresovú situáciu, ten istý úraz, aj v zmysle aj fyzické traumy, ale samozrejme existujú presné definície. Veľká trauma samozrejme môže spôsobiť sekundárne komplikácie, ako sú obehový šok, samozrejme zlyhanie, dýchanie kardiovaskulárneho systému až smrť. Traume, len tak okrajovo, samozrejme patrí aj psychická trauma. Je to vlastne taká otázka, ktorá možno, že nie je aktuálnou témou dnešnej prezentácie, ale má miesto si to spomenúť, pretože tá psychická trauma jednak ruka v ruke s tou samozrejme fyzickou a psychická trauma je niečo, čo je tam významný tej dopad a v posledných rokoch vlastne zažívame intenzívnejšie tú psychickú traumu. Je to vlastne dané aj takou nejakou celkovým správaním a vysokým nárastom, ktorý pozorujeme napríklad u mňa ako pediatra v zmysle depresií, hlavne detí tínedžerského veku. Ale keď ideme do bežného života, to psychickou traumou môže byť aj nejaká jednorazová šoková situácia, ktorú zažijeme, ale aj niečo, čo má väčší dopad, či sú to rôzne emočné stresy v zmysle straty blízkeho, ale aj nejaké závažné nejaké v zmysle ponižovania dlhodobého. Tu môže sa viesť aj psychická trauma, ktorá je chronická, nielen akutná, ale aj nejaký mobbing a nejaké arogantné správanie nadriedeného. Sú to veci, samozrejme, ktoré potom vedú aj ku psychogénnym ochoreniam. No ale poďme k klasickým úrazom, k traumám. Tu je hviezdou a na tom sa nezmenilo nič oproti prezentácii, ktorú som vlastne už mala, a to je Arnika montana. Je to liek, je to bylinka horská, Arnika horská, ktorá v zmysle
Prvej pomoci mala by byť v podstate možno v každom rúbsaku, taške, kabelke, vrecku. Ak sa, nemusí to byť len spojené s tým, že idem niekde na túru, alebo niekde sa vyberiem na výlet, alebo na lyžovačku, ale čo by malo byť možno, že súčasťou, ale môjim odporúčaním, súčasťou vlastne lekárničky, vlastne každej domácnosti. Ak sa pozrieme na jej pôvod, tak patrí medzi zložnokveté rastlinky, podobne ako sedmikráska, vidíme vzhľadovo. Nazýva sa niekedy aj horský tabak alebo bylinka na pády. Poďme trošku do jej takého zloženia, do tej jej fitopodstaty. Takže obsahuje flavonoidy, fenoly, ktoré majú vlastne tropizmus a majú vplyv na venózny systém, steny ciev venózneho typu, ale aj kardiotonický účinok. Čo je vlastne ďalším výborným jeho účinkom, je účinok karotenoidných pigmentov, ktorí majú antineurologický, ale aj antieflogistický účinok a veľmi úžasný účinok proti rozvoju hematómov, rozsiahlých ekchymatóz. A ten účinok je skutočne, ak ste raz už použili arniku a v tej správnej frekvencii a dávkovaní, tak ten účinok je úžasný, ako ho môžete vidieť. Takže to pôsobenie je jednak lokálne, to je v podstate na svaly, kde viete, keď pri tej svalovej námahe, či už vlastne doma sa zoberiete teraz do jarného upratovania, alebo skutočne s nástupom jary, a keď nie ste až takí na výletnici a športovci v zime a teraz si poviete, tak idem dať tých nejakú trošku do tej prírody viac, takže ak tam je tá bolesť, tá známa svalová horúčka a je tam aj tak tá účinok na tie svaly je výborná a veľmi dobrý je už aj preventívny účinok. Lokálny účinok je veľmi dôležitý na kapiláry. Viete, že to sú tie kapilárky drobunké, ktoré nám môžu robiť v zmysle, môže byť poškodenie v rámci chronických komplikácií, arteriosklerózy alebo iných metabolických ochorení, ale aj účinok kapilár v zmysle lokálneho poškodenia, pomliaždenia. Takže tam má to lokálne miesto veľmi dobré. Ďalší účinok je celkový, a to je vo febrilných stavoch, čiže v zmysle stavoch, kedy máme vlastne horúčnatý stav, kde vlastne, ak vieme, že tie horúčnaté stavy sú veľmi individuálne prebiehajúce, a ak viete, že u vás ten stav infektu spojený s horúčkou sa prejavuje takým výrazným prekrvením tváre, máte studené ruky, ale aj nos a tá posteľ, ktorá je ináč úžasná, pre vás veľmi tvrdá, aj tam viete tú arniku použiť. Ako keby nepohodlná a potrebujete, aby to bolo lepšie. No ale poďme hlavne na to účinky, ktoré sú pre nás dôležité a súvisia s dnešnou prezentáciou. Všetky traumatizmy, skutočne všetky. To, či si presne udriete kladivkom po palci, alebo idete na prechádzku ako ja a hrozí, že si napríklad podvrtnete členok, alebo sa vyberiete do veľkého jarného upratovania, tak všade tam je to miesto arniky. Čiže je to dobré stále si to zdôrazniť a myslieť na to, že aha, to je to miesto, kde viem tú arniku použiť a ak som ju nepoužil, tak vlastne vyskúšam a zaručenie a skutočne budete veľmi milo prekvapení, ako vám to bude účinkovať. Veľmi dobrý účinok je aj na úrovni ešte raz kapilár a vén, čiže ideme na tie drobunké cievky, kde máme vlastne ten endotel a potom na úrovni venózneho systému vieme, kde tam hrozí stáza, oslabenie tých stien a vlastne potom možnosti prejavy trombov alebo krvácanie, ak sú to povrchové veny. A tam hrozí vlastne aj sklon k tvorbe hematómov, ale aj nám pomáha pri rezných ranách alebo iných druhoch krvácania, napríklad epistaxa. Indikácie. Tak poďme konkrétne, kde všade.
Lebo je to jedna vec, že všeobecne a kde všade vieme tento úžasný liek použiť. Vieme, že arnika horská vieme využívať, máme rôzne typy riedení. Ak budete mať doma vo vrecku alebo v lekárničke 15 CH, pomôžete si, nemusíte sa trápiť na rýchlo, či teraz mám použiť 9 alebo 15. Ak už ich tam máte čas, tak je to fajn, ale skutočne, aby ste si nemuseli nejako lámať hlavu, stačí riedenie 15 mať pri sebe ako prvú pomoc. Takže prvý bod a veľká kapitola sú traumatizmy. Sú to skutočne každý jeden úraz. To znamená, že mám pád, udrel som sa, spadol, vidím nejaké len typu poblieždenie svalstva kože, alebo rezná rana. Môže to byť rezná rana rôzneho charakteru. Aj tá, ktorá ide a vyžaduje chirurgické ošetrenie, už pacient môže dostať arniku. Ďalej budeme hovoriť aj arnika a s použitím arniky aj v rámci pred a pooperačnej starostlivosti, lebo či už je tá operácia korekciou traumy alebo riešenie nejakého iného prípadu, narušuje, vlastne vždy dojde k narušeniu neporušeného integrovaného tkaniva, či už ideme operovať brušnú dutinu, hrudník alebo klb. K týmto orgánom sa vlastne musíme dostať a robíme vlastne ránu do tkaniva, kožia, podkožia a tak ďalej, svalstva. Čiže vlastne my vyrábame v úvodzovkách ránku, aby sme vyriešili základný problém. A zápätí následne, samozrejme viem, že sprevádza nám tú pooperačnú starostlivosť, možné krvácanie, straty tekutín, rozvoj hematómov, tak znovu tam je výborné miesto arniky. Samozrejme, miesto arniky je aj šestonedelie. Je to v súvislosti s hojením rán, či už horenie rán na perineu, hojenie týchto bradaviek, ktoré sú popraskané, môžu krvácať. Všade alebo to je tak vlastne už trošku nesúvislosti, ale s traumatizmom bábätka v kombinácii s inými liekmi je vynikajúci aj podávaním novorodencov v súvislosti s úrazmi, ktoré môže byť kaput subceadenarium alebo kefalhematómy alebo fraktúry klavikuly. Budem rozprávať o takých bežných, kedy tie bábätká sú prepušťané domov v klasickom časovom intervale a nevyžadujú. A už napríklad mám budem vám rozprávať medzi tým nejaké príklady. Vlastne mám teraz bábätko, ktoré prišlo domov s dvomi veľkými occipitotemporálnymi dvoma veľkánskými kefalhematómy a vlastne mimo iného sme nasadili arniku, bábätko to dostáva rozpustené v trolinku vody a vlastne už prišlo na kontrolu po týždni, tie kefalhematómy boli o polovicu menšie a krásne sa nám strebávajú. Hej? Takže, ale vlastne prišiel s tými kefalhematómy už vlastne ich týždeň málo. Takže pomaličky sa nám to vstrebáva, čo sme veľmi rádi, nerozvíja sa nám tam nejaká výrazná hyperbilirubinemia, čiže iktérus. Krvácania. Môžete mať krvácania rôzneho druhu. Viem, že vlastne krvácanie, či už je to do kože a slíznic z dôvodu napríklad infektov, máme krvácania pri ťažkých angínach, kde tam môže byť narušené, to sú žvanúky, ťažké stavy, samozrejme epistaxy opakované, krvácania spojené s cystitídami. Budem rozprávať také vlastne bežné príklady. Ďalej, krvácania. Budeme rozprávať, máme ďalšiu prezentáciu v súvislosti s poruchami menštruačného cyklu, s dysmenorrámi, výrazné krvácanie v prechode, čiže v klimaktériu. Tam je veľmi dobré miesto a ďalší vlastne výborný liek a to je fosforus. Kľudne môžeme v rámci krvácaní lieky kombinovať, čo je výborné, ak vieme, pozrieme si to, tak kľudne nie je problém a ten účinok je ešte lepší a rýchlejší. Ďalej, svalová únava.
Je to následky nadmerného zaťaženia. Sú to vlastne, tu vidíte, že máte uvedenú to riedenie nižšie. Je to vlastne taký lokálny účinok na svaly. Čiže rozhodnem sa teraz vlastne niekto už v januári, že nastúpi nejaký nový, trošku nejakú obnovu toho svojho tela, začne viacej cvičiť, kúpená permanentka. No a v podstate niekedy tých ľudí to odradí, má svalovku, nevádze a vlastne cíti sa veľmi unavený a je to podmienené práve tou bolestivosťou svalov. Samozrejme, tá arnika pomôže, vždy ho viem dať pred tým cvičením, ale aj po. Samozrejme neznamená, že tie svaly nebudú bolieť, ale nebude to taká bolestivosť. Alebo je to aj nadmerné zaťaženie skutočne. Ja si zapamätám, keď som sa učila homeopatiu, že vlastne tak nám radili, že skúste si to aj to, že je jar, idete umývať tie okná, hej, a bežne robíte inú prácu a že ja budem taká vyradená, kým to všetko urobím, dajte si to arniku. Takže skutočne aj tam je to miesto. Veľmi pekný účinok je chrapot spevákov a rečníkov. Treba povedať, že nie sme bežní rečníci, ani ale sa nám zdá, ale na druhej strane aj to, že musíte doma neustále tým deťom niečo vysvetľovať, opakovať, alebo máte v svojom okolí učiteľov, ktorí skutočne majú hodiny, veľmi veľa rozprávajú, alebo mám pacientku, ktorá študuje spev na konzervatóriu a mala vlastne obdobie, keď toho bolo veľmi veľa a vyslovene povedal, že to je také ťažujúce, že ten hlas jej vlastne odchádza a vidí, že to je vlastne tou únavou. Tam skutočne, keďže tam je aj väzivo, ktoré je unavené, tak tam je miesto takisto pre arniku. Ideme k veľmi takej významnej indikácii arniky a sú kapiláry a veny. Toto je už taký bežný život, kde sa s tým stretávame častejšie, to sú bolestivé varixy. Skutočne venózny systém je vďačný z hľadiska užívania tejto arniky a jej účinkov. A veľmi ďalšiu tú indikáciu, ktorú by som spomenula, je ochrana u hypertonikov. S vekom, a budeme hovoriť aj v rámci klimaktérie, nastupujú a máme tam určitú genetickú dispozíciu ochorenia aj typu hypertenzia. A ak tam vieme, že máme genetické zaťaženie a vieme, že tam napríklad ešte aj riziko nejakého hypercholesterolémie a nejaké riziko aterosklerózy, ktoré máme buď z hľadiska spôsobu života alebo genetiky, čo vieme, čo môže byť veľmi významný faktor aj pri zdravom spôsobe života, tak tam je veľmi dôležitá tá arnika už systematicky, napríklad u týchto starších ľudí alebo aj stredný vek, užívať tú arniku systematicky pravidelne. Je to ochrana oslabenia steny, pretože vieme, že pri oslabení steny aj pri tých drobných kapilárkach v rámci tých metabolických zmien na úrovni obličiek, kože, sietnice hrozí poškodeniu, to sú tie vlastne sekundárne mikrokomplikácie, takže tamto ochranu miesto na pevnosť tej steny a nedošlo k jej poškodeniu, oslabeniu, má takisto arnika. A štvrtá indikácia sú febrilové stavy, ktoré som spomínala. Ak tú arniku budete mať doma a príde vlastne stav, kedy máte nejaký infekt alebo niečo, kde skutočne cítite, že vás bolia svaly a ste slabí a nepokojní, potrebujete, že oddyhať, neviete sa na tej posteli uložiť, takisto má tu miesto užívania táto arnika. Tak, tu sú trošku v obrázkoch, niekedy sa dobre pamätá, keď sa to vidí, niekedy keď sa počuje, niekedy keď sa to spojí, takže tu som vám trošičku v takých obrazovú prezentáciu čisto, aby sme videli, že inak je to každodenný život, kde to vieme použiť, ale aj trošku náš taký aj voľný čas a samozrejme aj v zdravotníckom zariadení v rámci
kombinácie s alopatickým liečbou kľudne. Ako budeme dávkovať? No, otázka je, fajn, mám to, ako to mám použiť? Použijem hneď, ako mám skoro opakovať. Takže, ak to skutočne mám v vrecku a dojde k úrazu, tak použijem to, ktorý deň bude 9 alebo 15 a opakujem čo najskôr. To znamená, že stal sa mi úraz, rezná rana, idem to dávať šiť, alebo vidím, že treba, alebo to stiahnem, alebo ten členok, takže užijem arniku hneď a opakujem každú pol hodinu, kľudne tých prvých 6 hodín veľmi často. Ďalší deň užívam 3-krát denne. Ak sa mi stal úraz dnes a dostanem sa k arnike na druhý deň, alebo si to idem kúpiť, alebo mi to donesú, to je jedno, tak vlastne na ten ďalší deň, ten úraz už nie je čerstvý, tak si to dám 3-krát denne. Ako dlho? No do vymiznutia príznakov. Stav sa zlepšil, je to fajn, tak vlastne už vlastne prestanem užívať. Chronický stav, napríklad sme sa hovorili o tej arterioskleróze alebo varixoch, budeme ešte o tom rozprávať, tak použijem dlhodobo. Veľmi máme tu takú, je na to osobitné schémy, samozrejme, a viete si to odporúčanie potom pozrieť, poviem na akom portáli, ale je to také, že ak ste tí lyžiari, aj keď viem, že lyžiarska sezóna už končila, tak tá 30-ka hneď skutočne stalo sa. Ja som to mala osobne na lyžovačke vo vrecku, tak ako máte tam, neviem, vreckovku, hoci čo, tak v tom jednom vrecku som mala arniku. Ak by sa čokoľvek stalo, tak skutočne mala tú prvú pomoc viem položiť na svojho seba alebo niekomu. Kým dôjdem ku tým jednotlivým odporúčaniam, by som chcela okrem arniky ešte prejsť lieky, ktoré sú tiež veľmi dobre nápomocné. Rus toxicodendron je taký krásny krík, drevitý, prevažne v subtropoch. A ja som tu venovala iba jeden slajd, on by si zaslúžil oveľa viac. Je to veľmi dobrý liek, by som povedala, aby sme brali z nášho hľadiska traumatológie, rehabilitácie. Je to liek, ktorý nám pomáha v rámci poúrazových stavov rozhýbať telo, kĺby, lebo účinkuje, ako to vidíte, na väzivo a spojivo. Čiže stuhnuté kĺby, či už imobilizáciou, zápalom, vlastne došlo k tam nejakým artrotickým zmenám a vy potrebujete, tá stuhnutosť je zlepšená, ak sa začne cvičiť, rehabilitovať a hýbať, tak alebo je to stuhnutosť, ktorá vzniká, a toto je špeciálna indikácia pre reumatikov, tak tam má miesto rús a je výborný. To znamená, pacient, napríklad poviem príklad, máme ho po operácii bedrového kĺbu a potrebujeme vlastne ho následne rehabilitovať. Viete, že oni sa čímsko rehabilitujú, preto si nacvičujú a tak ďalej, tento chôdzu na tých barlách, tak inak to bude pre nich únava svalová, ak tam nemajú dosť svalovú silu. A inak potrebujeme rozhýbať tie stuhnuté šľachy a väzivo. Tam má vynikajúce miesto to rus. A ja poviem teraz takú jednu indikáciu, nie je to síce ľudská medicína, ale táto integratívna medicína má veľmi pekné výsledky a pôsobenie a miesto aj vo veterinárnej medicíne. Môj psík bol operovaný na protruziu platničky a v rámci tej pooperačnej starostlivosti, kedy potreboval rozhýbať, keďže už vlastne veľmi mal dlhšie problém s chôdzou a rozhýbať ochabnuté šľachy a klbové tkanivo, ale aj svaly, tak dostával rús a bol vynikajúca účinok tej rehabilitácie, tej vlastne skrátená rehabilitačná liečba oproti klasickej liečbe, nepotreboval ani tú terapiu, akvaterapiu a vlastne veľmi rýchlo a užíval tento rús. Ako ho užíva 2-krát denne, 2 až 3-krát denne, 9CH. A sú to textovedomy, to je rús, to je všade, kde sa cítite dolamaní. A keď sa už rozhýbete, to môže byť aj niektoré rána, že ste takí, tak sa cítim ako dolamaný, hej, neviem sa ani v tej posteli uložiť. A už keď sa rozhýbam, rozbehnem, je to fajn. Tak vtedy má to svoje miesto a v súvislosti s traumatológiou
v rámci rekonvalescencie, tak by som povedala. A v rámci rehabilitácie to by mal vlastne systematický liek u všetkých traum, pretože všade tam je to spojivo narušené. Ďalším liekom je Apis. Apis mellifera, trošku sa venujeme trošičku viacej. Apis mellifera, latinsky je to telo živej včely, obsahuje fosfolipázu a hyaluronidázu, uvoľňuje histamín. Histamín sa vám spája s alergickými ochoreniami a je tam aj účinok dopamínu, noradrenalínu a serotonínu. Keď vás uštipne včielka, vieme, že reakcia je to vlastne alergický prvý typ alergické reakcie, čiže je prudký nástup opuchu a zápalového syndrómu. Toto nemusím nikomu opisovať, o čo sa jedná. To je malinký obrážtek, čiže je to liek, ktorý vlastne má účinok na kožu a sliznice. Všade, kde nám pomôže? Všade, kde máte obraz palivého edému, opuchu, ktorý je zlepšený chladom. Poviem jednoduchý príklad. Alergik, teraz začínajú alergie, opuchnutý hrtan, uvula, škrabanie, pozrite do hrdla a vidíte, že to nie je červené, nemáme tam hnisavé povlaky, ale je to opuchnuté, naliaté, dokonca úplne naliaté, ako keď tu máme naliaté na tej koži, tak je úplne až taká kvapka. Alebo máte akýkoľvek iný edém, čiže opuch, máte poranenie členka, kde to opuchne a tam viete, že vám vyslovene pomôže studený obklad. To je vynikajúci, tam je efekt, keď tomu pridáte Apis. Máme tu aj indikácie urogenitálny systém, obličky, vajčníky. Musím povedať, že mám veľmi dobrú skúsenosť. Mala som pacientku, ktorá mala opakované cysty na vajčníkoch. Viete, že cysty je tam tá tekutina, pripomína to také edematózne, malo to samozrejme diagnostikované gynekologom a pridali sme k jej liečbe, ktorú mala nasadenú Apis, veľmi, veľmi vynikajúci efekt bol. Serózy, je to miesto pri zápaloch a rýchlej exudiácii v pleuritídach. Vlastne vieme, že ako komplikácia bronchopneumónii to býva. Ale môže byť, podobne ako keď sme mali pri arnike, aj pri febrilných stavoch, kde chýba smet. Indikácie, takže kde presne? Všetky alergické, čiže alergie presne a zápaly, ktoré sú spojené so svrbením a pomôže chlad. Čiže opuch spojoviek, studený obklad pomáha. Alebo zápalový edém na slizniciach, zápalový edém laringu spojený s následným opuchom, zápal faringu, edém faringu spojený a bolestivou s prehltaním, ale spojené so svrbením samozrejme. Je to sliznice v zmysle ďalej serózy, pleura, peritonium, meningy, to je menej, samozrejme bežne. Aká je dávka? Je konsenzus, že Apis, ak ho máme, používame, tak stále riedenie 15 CH a tých 5 granuliek opakujeme veľmi často. Je to liek, ktorý môžeme nazvať ako prírodný kortikoid, takže tých 5 granul opakujeme do zlepšenia každých 10 minút, kľudne každú hodinku, prvú hodinku každých 10 minút. Potom si tie intervaly predĺžujeme kľudne na každých 30 minút. Ak mám opuch členka, napríklad, poviem príklad, alebo opuch tých očí a vlastne mám ho dlhšie a dostanem sa k tomu Apisu, čiže nie je to teraz akutný stav, ktorý vyskočil, tak to užívanie je menej časté, čiže užívam 3-krát denne 5 gramov, 3 až 4 krát denne. Čiže ak je ten opuch, ktorý mi trvá 1-2 dní a vtedy sa začnem užívať ten Apis, tak tá častosť a frekvencia nie je taká. Ideme ďalej. Stafizagria. Stafizagria, krásna bylinka, patrí do čelade iskernikovitých. Obsahuje alkaloid, ktorý vyvoláva kožné zápaly, ale aj tenezmy, arytmie. Poďme, má široké pôsobenie. Ja som vybrala z toho účinky na kožu. Je to svrbenie, ktoré sa máte svrbenie, poškrebete sa a v zapätí sa to presúva.
Viete, stále ma to srpí na inom mieste tela a pripomína to trošičku herpes. A takisto, špeciálne, ešte už ide také obdobie, mení sa obliekania, tak aj v urogenitálnom trakte, kde je to palenie medzi mikciami, pacient sa ide vymočiť a povie, že keď som začal močiť, tej to prestalo. Hej, to je také zvláštne. Hej. Poviete, máte, vieme, že odborne po akizúriu povie, že bolí ma to, ale už keď močím, nie. Tak a je to tam veľmi napomocné je, aby sme tam, viete, tam je ťažko dať tie lieky bežné, že ktoré, tak tam má to miesto to stafizagria. Tu sú indikácie bežnej praxe života, takže sú to jednak tá koža, tie svrbenie bývajú, ktoré aj sprevádzajú exémy alebo herpesy. No a tu je naša indikácia, to sú chirurgické rany. Stafizagria, to sú rezné poranenia, ale pooperačné bolesti, a tam vlastne dávame tých 5 alebo 9 CH, 5 granov v rytme bolesti. To znamená, že skutočne viem dávať každých 10-15 minút, bolí ma to menej, tak si predĺžim tú indikáciu. Stafizagria, ak mám tú ranu chirurgickú, reznú alebo akúkoľvek, tak hneď to dať v zmysle aj toho hojenia. A tu sú tie cystalgie, napríklad po cievkovaní. Viem, že pacienta to bude bolieť, tak tam je dobré dať tú stafizagriu. Ešte je tu jeden liek a to je fosforus. Fosforus je biely fosfor, má dôležitú fosfolipázu a hyaluronidázu a ja ho tu mám, pretože máte hneď prvý bod hemorágie. Ja mám s ním sama veľmi dobrú skúsenosť s týmto fosforom a zmierňuje veľmi ťažké hemoragické stavy, ktoré sa týkajú dobre prekrvených orgánov, ale aj napríklad v menopauze, dysmenoreu, metrorragie pri rôznych myomoch a tak ďalej. Veľmi vynikajúci liek, ktorý pomáha zvládať ťažké ochorenia parenchymatóznych orgánov. Máme tu pľúca, pečeň, obličky, ale srdce. Vynikajúci liek na podporu pri pneumoniách, pri hepatitídach, pri cirhóze pečene. Viete, všetko sú to orgány prekrvené, veľmi dobre prekrvené, čiže tu je veľká tá asociácia. Má aj význam pri vlastne nervovom systéme. Indikácie, čiže vidíte, opakované a výdatné krvácanie, nos, ťasná, hej, viete, stomatitídy, ťažké veci, alebo po nejakých zákrokoch, ale hemademéza, krvácanie z rán a vredov, hej, napríklad máme ulcus cruris, ale aj prevencia chirurgického krvácania, budeme o tom hovoriť, kde dáte, už to spomeniem tu, ale budeme mať aj v schéme, 5 granuliek už týždeň pred zákrokom, viem, že o týždeň idem na operačný zákrok, takže už si to beriem 5 granov denne pred zákrokom a potom v predvečer zákroku. Len to cmuľate, takže v pohode. Pneumopatie, skutočne musím povedať, že ak pridávame pacientov, mali som pacientov, mali sme na jeseň také ťažké u tínedžerského veku bronchopneumonie. Ak sme tam pridali 15 CH dvakrát denne, tá liečba a regenerácia bola vynikajúca, oveľa rýchlejšia. Vírusová hepatitída, chvála Bohu, tých máme menej, takže znovu dvakrát denne, 15 CH, ale aj akutné stavy, hej, ako sú laryngitidy, gastritídy, pankreatitídy. Ukážem vám, že vieme použiť aj z tej integratívnej medicíny niečo na tie hojenie rán. Predtým ale by sme si prešli také vlastne určité schémy, ktoré sa týkajú určitých situácií, kde si vieme pomôcť aj trošku uľahčiť ten stav, zvlášť keď je plánovaný aj liekmi z tejto integratívnej medicíny a v rámci chirurgického výkonu. A trošku by som vlastne vysvetlila, že prečo a čo. Takže máme určitú schému v rámci sprevodnej liečby pri chirurgickom zákroku pred operáciou. Neverím, že je niekto, kto povie, že sa vlastne nemá nejaké obavy vnútorné a neprežíva nejakú strach alebo nejakú úzkosť.
Niekedy je, poviete si, no tak veď už niečo mi dajú večer, aby som mohol zaspať, aj potom vlastne to je tá predoperačná príprava, veľmi tá premedikácia, ktorú vlastne ovládame ako zdravotníci samozrejme, ale ide o to, že ja vlastne môžem chystať už aj týždeň dopredu a môžem byť vlastne veľmi nervózny a úzkostný a na to je veľmi dobré Galzamium. Galzamium je vynikajúci liek, keď máte trému a vysvetlím to pred hocičím a keď sa cítite, že dokonca ako keby ste boli takí, že tie svaly, že taký odovzdaný, že sa tak bojím, že sa nevádzem ani hýbať, ani chodiť, že ako keby ma ochromené svaly, dokonca ako keby ste mali pocit, že ste ako keby čiastočne taký nevládny, ochrnutý, nevládzete a zo strachu. To je presne ako keď sa bojíte na niečo, na nejakú skúšku, pohovor, vaše dieťa má niečo, nejaký blízky a vy ste z toho strachu až taký ako keby ochrnutý, že sa neviete ani vlastne hýbať poriadne, tak takýto typ strachu býva a niekedy aj pred týmto zákrokom, takže má tu miesto to Galzemium pred operáciou, takže viete užiť tieto lieky. Napríklad tú kalzemiu už aj niekoľko dní pred, ale samozrejme vidíme týždeň pred zákrokom aj dvakrát denne. Sú to lieky, ktoré nevplývajú na psychiku v zmysle, že by vás utlmovali. No a keďže ideme vyrábať traumu na koži, slizniciach a tak ďalej, na ďalších tkanivách, tak má tu miesto samozrejme aj arnika, ako sme spomínali. Obidva lieky týždeň pred zákrokom a keďže veľké krvácania sú spojené so spomínaným fosforom, tak prevencia krvácania, kľudne to spojíme a dáme si 5 granov predvečer a pred operáciou. Takže ideme čo po zákroku. Došlo k narušeniu, venujeme sa mi tomu, tak znovu ideme pokračovať k arnike, keďže každé to narušenie vyvolá opuch v okolí miesta, tak má tu miesto apis, lebo sme si vysvetľovali a veľakrát vieme, narušujeme aj nervové vlákna, či už je to iba koža, podkožie, niekedy dole je vlastne porucha citlivosti, alebo tam vyráža bolesť, tak vynikajúca je bylinka Hypericum perforatum, výborný liek na herpes zoster, lístky, kde máme tam vyražujúce bolesti smerom do jednej z dolných končatín a presne, pretože on účinkuje na úrovni nervových vláken, tak táto bylinka Hypericum perforatum je vynikajúca. Ako budeme užívať, tak 5 granov z každú hodinu. Čiže ideálne, aby to ten pacient mal, aj keď ešte nepríjma tekutiny, má tam samozrejme tú klasickú pooperačnú steroslivosť, tieto granovky vie cmúľať a potom, ak je to ďalší deň, tak 3-krát denne. Aj kľudne tie lieky môže každú hodinu jeden, potom si dá 3-krát denne takto užívať tieto lieky do zlepšenia. Je tam zlepšenie, je mi fajn, opuch už tam nie je, nemám bolesti, tak neužívam. A čo ešte tam je? Urobili sme ránu, takže má tu miesto stafizagria, zvažky je tam šitie, viete, niekedy sa šije v viacerých vrstvách a tak ďalej, takže aby tá rana, bolo hojenie rán, to je výborné, takže má tu miesto stafizagria v 9. V prípade vieme použiť liek opium, a to je vtedy, ak tam je problém s čiernou priechodnosťou. To môže byť napríklad aj v rámci cisárskeho rezu. Napríklad ma teraz napadlo. A veľmi dobrý liek je Chinarubra. To je liek, kedy vieme použiť v stavoch, keď došlo ku veľkej strate tekutín. V súvislosti s operáciou s krvácaním. Kde to vieme ešte využiť, tú chínu? Čo potom s ňou? Kde strácame tekutiny? Výrazné potenie v rámci infektu. Máme gastroenteritidy teraz trošičku, aspoň u nás šarapatia, čiže vydatné hnačky, vracanie. Všetko sú to stavy, ktoré sú spojené, že máte veľkú stratu tekutín, hrozí tam nejaké synkopy, kolapsy, hypotenzné stavy, strata tekutín, ako taká, má tu miesto použiť Chinarubra. Samozrejme, pacient snaží sa o rehydratáciu, ale pomôcť k tomu vie táto Chinarubra. Ja by som ešte tu možno spomenula, nie je tu, že prevencia aj napríklad, keď je tam hrozí, že tam bolo nejaké hnisavé ložisko, je vynikajúci liek je Pyrogenium 9CH,
dvakrát denne, tak toto je takisto výborný liek, ktoré tam vieme dať. Ideme na rany rôznymi nástrojmi. V podstate sú to všetky rany, ktoré buď absolvujeme v rámci chirurgického zákroku, alebo máme ako ranu a priori spôsobenú ako prvotné poranenie. Takže znovu vidíte hviezda arnika, 15, aby sa nám tá rana krásne hojila, stafizagria, napríklad rana po epiziotomii, gynekológii, ale iné chirurgické rany. Takže by sme užívali 5 granov každé 2 hodinky striedame jedno s druhým v akutnom stave. Čo ešte, ak je tá jazva veľmi svrbí, tak veľmi dobrý je floricum acidum a musím tu vyzdvihnúť grafites. Ja mám sama keloidnú jazvu, mám jazvu po očkovaní tuberkulózou, ktorú sme absolvovali v detstve. Nie je to vplyv vakcíny ako takej, pretože moja koža, moje telo má sklon k tvorbe keloidov. Takže ale som taký nešťastný, že tých jaziev mám trošku viac. Takže viem, že ak by som mala nejakú jazvu, tak mám doma ten grafites, ale chcem povedať, že grafites na starú keloidnú jazvu, ak si to nasadíte, samozrejme ten efekt nebude taký rýchly, ale tá keloidná jazva, ju mám z 3/4 vymiznutá a to bola veľká 15 cm jazva na ramene, ktorá je nepríjemná, tvrbí a tak ďalej. Tak ale viem, že ak by som mala niekde inde ranu, tak by som si ten grafites nasadila. Hej. Bývajú tie keloidné jazvy, niekedy sú nečakané, napríklad mám tínedžerov a kde je miesto. Plastické operácie. Zima ešte jar sa dajú vyberať znamienka a tam znovu je miesto nasadiť v rámci, aby po tej plastickej operácii tá ranka bola pekná, tak tam dať tú arniku, stafizagriu a ak už má niekto sklon k tej keloidnej jazve, pridať tam ten grafites. To by som tú indikáciu tam dala. Hojenie rany, tá rana môže byť čistá rana, alebo samozrejme sekundárne hojenie a tak ďalej, alebo infekt. Takže znovu tu máme tú stafizagriu vždy, čiže rana, stafizagria, akákoľvek. Tá svrbivá floricum acidum a ak je tu oneskorené hojenie rany, tak tu je tá silicea. A silicea je na všetky hnisavé procesy alebo pyrogény. Silicea je veľmi, veľmi dôležitá. Čiže to je to hojenie rán. Ďalší slajdík je trošičku venovaný, nemám tomu až tak veľa, v súvislosti s prevenciou následkov, kedy prevencia, buď sa bojíme, pacient je starší, rizikový, alebo jednoducho má obavy, alebo pacient už absolvoval operačný výkon, alebo pacientka v prípade epidurálnej anestézie napríklad vie, že už sa bojí alebo už absolvoval, že ten porod je ďalší. Takže ak je tam tá úzkosť, tak znovu máme túto galzemium pred akýmkoľvek výkonom. Aby tam v mieste, viem, že tej epidurálnej anestézy sa dáva vpich, tak aby tam nebola tá ekchymóza, to krvácanie, dáva sa ledum paustre. A je to spojené iba raz vynikajúci liek, natrium sulfuricum. Sú to všetky stavy spojené s komokciou, alebo respektíve s úrazmi lebky a mozgu. Postkomočný syndrom, traumy hlavy a chrbtice. Máme tu 5 gránov z každého 6-krát denne. Nechcem ukrácať čas na diskusie, ale možno, že taký príklad. Mala som pacienta, ktorý mal ťažký úraz, nehoda, to bola automobilová, a bol v kome dlhšie a vlastne v čase prebudzania tam boli intenzívne bolesti hlavy, bol tam trošku taký deficit, potom rečový, motorický aj ostal a nasadzovali sme s súhlasom rodičov, bol to pacient ako 30-tník, tak sme nasadzovali natrium sulfuricum 15 CH, dávali mu to vodičkou zriedené v strikačke. To hojenie bolo výborné, veľmi rýchlo. Nevravím, že ad integrum, že bol fit, ale ako náhle už vedel trošku príjmať tekutiny per os, takže užíval natrium sulfuricum. Je to veľmi dobrý liek pri všetkých hroziacich traumách hlavy, postkomočných bolesti hlavy,
posttraumách takisto. Hej, čiže mal tam traumu a ostalo mi taká bolesť hlavy, napríklad postkomočne, alebo subdurálka, alebo iné úrazy, ale samozrejme nie pacient v kome, tak to nebudeme diskutovať. Takže všetky tie spojené s traumami hlavy a chrbtice, natrium sulfurikum. Čiže natrium sulfurikum by som tiež dala do tej vetrovky a v rámci tej lyžovačky. Ideme k hematómom. Zase máme tu arniku montánu čo najrýchlejšie, tú prvú dávku. Je tu ďalší liek a to je ledum paustre, pretože je to liek, ktorý je vynikajúci, keď sa vytvárajú také ako keby bodové hematómy. Býva napríklad ledum paustre dobre pri úrazoch oka, kde sa robia taký hematóm orbitálny. A ako vidíte znovu, prvých 24 hodín striedame 5 gramov z každého a potom už iba 3-krát denne. Vieme použiť, my máme arniku gel, musím vychváliť veľmi dobre, ja som bola nedávno na turistike, v takom pobytí sme veľa trekovali a ten arnika bol výborný a takisto arnika montana, tie dlhšie treky mi pomohli. Porenie prstníka bývajú. Hej, takže, alebo kostrče je taký špeciálny liek Belis, Perenalis. Ak budete potrebovať, tak ho budete mať. Ideme k žilovým ochoreniam. Mali sme arniku spomínanú, vidíte ju tam znovu. A je to ešte taký veľmi dobrý, vynikajúci liek a volá sa Hamamelis. Máte tu vplyva na žilový systém, zápaly žil, vieme, stagnácie a tak ďalej, dilatované, bolestivé hemoroidy, všetko sú to vlastne žilový a kapilárny systém, ale aj krvácanie v zmysle epistax a metroragii. Dávkujeme 5 gramov z každého ráno a večer, vynikajúci v rámci žilových ochorení. K tomu samozrejme patrí určité špecifika a tu je pri takých výrazných krčových žil, ako ste videli na obrázku, má veľmi dobrý účinok calcarea florika, alebo ešte jeden liek a to je Vipera ready. Ak sú tam také ťažké nohy, alebo sa chystáte na dovolenku a ten let bude dlhší. Takže, čo nám hrozí? Si tak predstavíte tak, že tie nohy budú opuchnuté. To môžete ísť na dlhý zájazd autobusom, nemusí to byť lietadlom samozrejme, tak si dajte pred odchodom a každé 2 hodinky cmúkam Apis, je to prevencia opuchu a na tie žilový systém Viperu ready. A zase dám na cestu späť. Čiže vieme, že zdravotníci radi vlastne užívajú antiheparinové prípravky, ale vieme to poriešiť aj takto za pomoci homeopatie. Spomínala som niekoľkokrát hviezdu možno tejto prezentácie, a to je arniku. A máme vynikajúcu takúto formu, že vieme použiť, respektíve si zabezpečiť takéto rovno tej túby a si kúpiť, takže kde vidíme aj ešte prirovnanie, že kde, alebo pripomenutie, kde a ako použiť. A ukončila by som to takýmto krásnym stromom, ktorý sa volá dračí strom a je to strom, ktorý používajú v afrických krajinách alebo výťažok, je to dračia krv, takisto na traumy, užívajú to do rán a je to tam vlastne vynikajúcim liekom, aj takým antiseptickým u týchto lokálnych ľudí a vlastne už je to celkovo aj tak známe. Takže budeme pokračovať, prvú polovicu máme za sebou. Keď sme mali v minulosti na tomto fóre veľmi príjemnom prezentácie, tak ste mi potom aj písali do mailov, keď sme trošku zasiahli do tejto sféry problémy v klimakteriu, že by ste chceli prezentáciu, ktorá by bola venovaná týmto témam. A klimakterium je veľmi veľký široký problém, veľký okruh problémov, ktoré tie ženy trápi a nie vždy je priestor aj taký odborný, taká konštelácia sa tomu venovať a je také trošičku aj sporné, že čo užívať, v akých dávkach a tak ďalej. A je to také trošku každodenné možno trápenie a také odovzdávanie si tých informácií. Tak sme pristúpili k tomu, že sme vybrali sme, keďže toho veľmi veľa, vybrali sme na dnes hlavne otázky takej psychickej pohody, nepohody a osteoporózy. Jedno je také každodenné a osteoporóza je také čosi tiché, čo nás môže potom prekvapiť. Takže sme podľa mňa také celkom skombinovali
dva okruhy. Takže budeme sa týmto venovať. Verím, že to klimakterium má veľa problémov v zmysle zmiena prsníkov, dysmenorei a tak ďalej, poruchy libida a tak ďalej. Dúfam, že nás bude priestor aj na to a budeme sa aj týmto veciam alebo otázkam venovať. Takže ideme. Klimakterium, trošičku takých teórií na začiatku. Vieme, že to je prechodná fáza, nastáva menopauza. Je tu priemer, je to individuálne, máme ženy aj skôr. Začíname tu v tom 50. roku, tá menopauza, ale to je taký priemer, máme skôr, neskôr a tak ďalej. Je to rozdielne. Celé to obdobie sa udáva, že môže trvať až tých 10 rokov, kedy už dojdeme do takého stabilného stavu. Čo je dôležité, podľa mňa tá posledná veta, vy si viete kľudne kombinovať tieto prípravky s alopatickou liečbou, alebo ich užívať samostatne, alebo ich kombinovať s rôznou fitoterapiou. Kľudne je to nie je problém, ja mám sama oskúšané, keďže spadám do tejto kategórie, niektoré lieky, alebo respektíve niektoré prípravky, tak to nazvíme. Čo všetko nás tam stretáva, čo všetko tam tie ženy trápi, tak sú to také tri skupiny alebo tri okruhy. Jednak sú tam vegetatívne príznaky, jednak návaly tepla, ktoré sú spojené s potením rôzneho typu, hej, ako rôznej intenzity, rôzneho nástupu, rôzneho dlhého trvania, a ďalej zvýšená draždivosť. Vlastne veľa žien povie, nie som to ani ja, ako nie je ani dôvod, prečo som tak zareagovala, alebo zareagujem úplne neprimerane a si je toho vedomá. A samozrejme súvisí to aj s takým kolísaním nálad napriek úplne dobrej konštelácie všetkého toho, čo je okolo nás. A na druhej strane sú ženy, ktoré si uvedomujú, že je tam zvýšená predstivalosť, zraniteľnosť. Skutočne tá psychika varíruje do rôznych tých extrémov a tá žena je z toho nešťastná, samozrejme. Sú tu sú tu sklon k depresiám, je taká tá okrem tej citlivosti, ale nespavosť. To je mnoho žien, hej, mnoho žien povie, že vlastne nevie sa vyspať, nevie zaspať, alebo sa zobudí ráno, tam sú rôzne typy, alebo sa zobudí nad ránom, o tej tretej rozmýšľa, potom sú z toho nervózne, lebo potrebujú fungovať ráno a tak ďalej. A vie, že to nie je ten spánok. Aj všetko má úplne úžasné, hej, takže si to tam výborná je postiel, aj kľud a nespíme. Celková výkonnosť, samozrejme s tými všetkými zmenami, ktoré tam nastupujú hormonálne, čo teraz nie je moja úloha ich rozoberať, tak tá výkonnosť je slabšia a sme z toho asi povieme nejak skoro a nejde to tak. Toto sa mi tu zamotalo, malo to byť niekde inde, ale je tam sklon a zvlášť je tam genetika aj ku hypertenzii a bývajú tachykardie, bývajú palpitácie, nemusí byť tachykardia. To by malo byť tu k tej somatickým zmenám, samozrejme mi to tam trošku sa presunulo. Takže bývajú tu samozrejme pri tých hypoestrogenizme relatívny hyperprogesteronizmus a potom asi nám klesajú aj druhá hladina tých hormónov. Postupne nastupujú anovulačné cykly, dochádza k involúcii prsnej žľazy, dochádza k veľmi nepríjemným symptómom v súvislosti s atrofiou vaginálneho epitelu, či sa to týka bežného života, sexuálneho života, libida, bolestivosti a tak ďalej. Metabolicky sme mali a znovu zvlášť, ak je tam genetická dispozícia ku tým zmenám kardiovaskulárneho systému, čiže preto u tých žien nastupuje tam tá hypertézia, IHSK alebo aj hypercholesterolemia je výraznejšia, aj keď dovtedy ten cholesterol bol už ukážkový. A potom tu máme bod, ktorému sa budeme venovať a to je osteoporóza. Ideme ďalej. To odporúčanie tých
Liečba klimakterických ťažkostí sú odporúčania. Máme na jednej strane, a zvlášť napríklad, keď je nástup menopauzy veľmi skoro, predčasne a tak ďalej, tak je doporučená substitúcia estrogénov a gestagénov. To sú také, ktoré nachádzame, tie odporúčania. Čo je veľmi dôležité, je profilaxia osteoporózy hormonálnou substitučnou liečbou. A všeobecne, keď pôjdeme od tých liekových fóriem, samozrejme dostatočný prívod kalcia. Na to niekedy zabúdame, lebo si poviete, tak sa stravujem ako vždy, ale zabudeme, že trebalo by sa zamerať na určité potraviny viac. Že by si ich trebalo viacej trošku zaradiť do toho jedálnička a dať tam tú takú pravidelnú telesnú aktivitu. Väčšina žien je v tom veku, v podstate, keď už si vlastne zabezpečila, už sú tie deti zabezpečené, už uleteli z hniezda, už vám tam možno, že aj nejakí vnúci, ale sme ešte stále pracujúce a potrebujeme, aby sme nespohodlneli, si nájsť tú správnu telesnú aktivitu, pretože to je vlastne veľmi dôležité, aby sme vlastne stále boli aktívne v zmysle klbovo-svalových štruktúr a tak ďalej. Homeopatická liečba môže ísť samostatne, môže ísť u pacientov, ktorí neznášajú, nechcú ísť na hormonálnu liečbu, lebo samozrejme nie je to nič povinné, ani nič, čo by sme museli, ale je to niekedy odporúčané, alebo nie je kontraindikovaná, alebo vlastne pre nás sú tie obťaže akékoľvek, či už sú to vlastne toho psychického rázu, alebo v zmysle mám problém, alebo mám riziko osteoporózy, tam tá homeopatia má veľmi dobré miesto. Psychická pohoda alebo nepohoda a homeopatia. Lieky dáme podľa toho, nasadzujeme podľa toho, čo u nás prevláda. Je ich možnosť kombinovať, čiže nie je problém. Ak užívame nejaké iné lieky, či už indikované obvodným všeobecným lekárom, psychologom, psychiatrom, aby sme ich nemohli kombinovať, môžeme kľudne. Ak máme pocit, že nám je lepšie, treba skúsiť tie alopatické lieky znížiť na polovicu, na štvrtinku. Aké je dávkovanie, deň, nestačí jedna dávka, nie sme v traumách, pozor, a vieme si ich potom zredukovať, že užívam ich denne a mi je lepšie, dám si iba raz do týždňa. A dlhodobo. Dlhodobo skúsim vysadiť, dajme raz mesačne. Čiže tá frekvencia, vidíte, je oveľa menej. Liekom, ktorý je, spomeniem niekoľko liekov, ktoré sú vynikajúce. Tento napríklad liek, Lachezis, latinský názov je tu had, ja viem, že nemáte, málo ktoré zo žien má rád pohľad na hady, ale teraz, keď si predstavíme, čo robí had, tak sa tak obvíja, a keď sa zvlieka a on sa rád vyhrieva na slnku a tak ďalej. Lachezis je, poviem, štvrtý bod mne veľmi pomohol, návaly tepla. Mne sa nejme vyslovene tomu venovať, ale u tých žien, kde vyslovene vidia zmenu nálad. Napríklad ženy sa stanú zrazu žiarlivé, podozrievavé, si povedie, som taká nebola, hej, čo sa stalo. Alebo ste ukecané a nie je to prednáška. A vyslovene, no a toto podľa mňa pozná veľa žien a nemusí byť žiarlivé tieto ženy, nemusia mať zmeny nálad, ale potrebuje neustále čerstvý vzduch, potrebuje vyslovene sa rozopnúť, potrebuje mať voľný krk, hej, a cíti tie návaly tepla a cíti, že až keď sa vypotí a ten nával prejde, tak potom sa jej uľaví, tak tam to Lachezis má svoje miesto. Ja som mu venovala vždy slajdy, pretože je výborný. Sú to, keď ste typ, ktorý neznášate šatky, šály, roláky a máte pocit, že vás to škrti dusí, presne ako ten had, alebo ani opasky, vám je príjemnejšie, keď máte voľné a nie tam ste... Sú ženy, ktoré vlastne fajn, viem to v pohode, dokonca majú to radi, ale ak ste ten typ a máte s tým aj iné problémy, tak toto je liek, ktorý vám skutočne, musím povedať, veľmi pomôže. Ako som hovorila, jedenkrát denne, ústupia vám obťaže, vysadíte ho, navrátite sa k nemu a budete ho užívať len v tom období. Môžete ho užívať aj 3 mesiace, nemá také iné vedľajšie účinky. Je veľmi dobrou indikáciou, ak sú to
ženy, ktoré vlastne museli z nejakého dôvodu dôjsť k vyoperovaniu vaječníkov už počas fertilného obdobia, čiže 40-tnička, 38-ročná, došlo k vyoperovaniu a nastupujú tam tie rôzne príznaky. Lachezis, vynikajúci, vyskúšajte, odporúčte, vynikajúci liek. Ideme ďalej. Tuja. Tuja je taký krásny obrázok, tu ju poznáte. Tuja je liek, ktorý a tam idem od konca, tuja má také bradavičky, keď máte doma tuju. A toto je vynikajúci liek, okrem iného na bradavice. A vidíte tam posledný bod, má početné benigné tumory, to sú bradavičky. Ale poďme do tých našich nálad, nenálad. Tak tuja je, to je také zmeny nálady, ktoré sú také posmutnele, tie ženy sú smutné, veľmi sa všetkého boja, aj z ničoho. Majú taký pocit, sú to také ženy niekedy postavou, také tie verušovské postavy, a majú pocit, ako keby stále v tom bruchu niečo živé, hej. Majú z konkrétencií, veľmi ľahko sa im urobia opuchy, hej, tak retinujú a mávajú opakované gynekologické zápaly, hej, takže sklon k takému smútku, hej, čiže nie je to taká žiarlivosť a také, ale vyslovene, čo sa týka tých nálad, tak je to táto tuja a ešte vyskočia, ide v tom klima, ktoré vyskočí po tej koži kopu výrastkov, hej. Tam má miesto, a kľudne to môžete kombinovať, tam má miesto, že máte kopu rôznych bradavičiek, výrastkov, nasadte si tú tuju každý deň dlhodobo, vydržať aspoň 2-3 mesiace. Má miesto, tuja má krásny účinok, ale treba byť trpezlivý. Grafit, čierne uhlie, vidíte grafit, respektíve nie je to karbovegetabilis, ale to je grafit. Grafit. To sú ženy, ktoré majú tiež takú začervenanie, ale sa strieda, že bleda červená a úplne, to je taká smutná, ale úplne nemá energiu do života. Klima, ktorý ja nemám, mňa nič nebaví, ja nevládzem. Nemám tú energiu, čo by ma to nabilo, ešte priberú veľmi veľa, veľmi. Sú také zimomrivé a strašne s tým priberaním ešte ich nafúkuje. Hej, to grafites maskom pomáha pri tom trávení a nafúkuje, zapchá, priberú, hej, sú také bez také energie, bez čohosi, tak tam ten grafites má veľmi dobrý účinok. Po, po prvom lieku, ktorým bol Lachezis, je veľmi také druhé miesto má, ja som trošku dala s odstupom, je táto sepia, veľmi živočích. A to sú také zvláštne typy žien, ktoré môžete mať v svojom okolí, alebo keď si poviete, no možno, že som to aj trošku ja. A to sú, vidíte, keď vám alebo niečo z toho máte, to sú tie poruchy spánku. Úzkosť. Ste takí, že zaspávate a vlastne je tam také obavy, úzkosť. Máte, ale tu sú ženy, ktoré neznašajú, sú také dominantné. Sú dominantné, niekedy vidíte, skôr je sklon k takým depresiám všeobecne, to klimakterium je také ako keby sklon k takým smutným, ako taká smutná udalosť, takže skôr tam preferujú sa, alebo respektíve prevažujú také smutové depresia, ale vidíte, to sú aj ženy, ktoré sú hrubé vo vyjadrovaní, až v takých ako keby tú obavu a smutok je zakrytá takou arogantnosťou, hrubosťou a je tu žena, ktorej ani neviete kontrolovať, to je jej názor a koniec, hej. Ona vlastne vnútri je depresívna a sa obáva, je smutná, ale navonok sa takto prejavuje takou hrubosťou. Sepia, čo jej pomáha, keď je v tej partii niekde a sa začne chodiť cvičiť nejaký pilates, tak vtedy v ťažkosti je lepšie. Poviem, ja sa tak dobre cítim. Čiže vyslovene tie ženy, ak začnú alebo sa venujú fyzické aktivite, idú cvičiť, beh, alebo niečím sa zamestnajú fyzickým, tak sa cítia lepšie. Sa cítia oveľa lepšie,
čo sa týka aj tej psychiky, ten smútok nie je taký vydatný a aj tie ťažkosti ustúpia. Takže ak z toho niečo je, tak tá sepia má tam svoje miesto. Fosforicum acidum. Toto je liek, ktorý môžeme všetci zdravotníci. Sú dni, kedy ste totálne fyzicky a duševne unavení. To je jedno, muži, ženy. To znamená, že ťažká nočná, fyzicky ste sa tam natrapili, boli tam ťažkí pacienti, nedaj Bože, ste mali v práci nejaký exitus ešte, alebo nejaký veľmi ťažký stav. Čiže dni, kedy si poviete, ja nemám energiu ani rozmýšľať, ani sa hýbať, ani fyzicky nič doma urobiť, aj keď som doma a mám voľno, toto je čas na použiť tento liek fosforicum acidum. Acidum je, vieme, že fosforicum je liek spojený s energiou, čiže úplne, môže to byť aj také ťažké obdobie, keby sme hovorili o psychike. Napríklad zvlášť sa vám stane, že vám odíde blízky, alebo sa rozídete s niekým, alebo nejaké emočne vás niekto tak zraní, či už hoci kto, či to je v práci alebo v rodine, že vás ako keby poviete, odobrali mi všetku fyzickú aj psychickú energiu, tak toto je, a sú tie dni, dajte si to dokonca ráno večer. Sme zdravotníci, ja mám skúsenosť jednak osobnú, výbornú s týmto liekom, ale aj musím povedať, že ak robíte na onkologickom ochorení, onkologickom oddelení, veľmi dobrý pomocný liek, samozrejme nevylieči to ochorenie u onkopacientov. Jedným z príznakov, viete, o tých onkopacientov je strata energie. Strata energie fyzicky, nevládzu, a psychicky sú v šoku. Mala som, musím povedať, blízkeho, liek užíval, neboli tie emócie až také ťažké, ani tá energia veľmi pomohol. Mimo iných liek to znovu by bola taká ťažká téma onkologických pacientov, ako im pomáhať, ale keď už hovoríme o indikáciách, aby ste si možno trošku spomenuli na ten liek a vedeli ho použiť, si poviete, no čím ja bežným si mám dobiť tú energiu, nejako pomôcť si, keď neviem a cítim sa úplne fyzicky a psychicky vyšťavený, čo si mám také nasadiť, tak fosforicum acidum je výborný. 9 alebo 15 CH, hej, tak toto je miesto. Kalium, fosforicum. Kalium, znovu tu máme fosforicum, to bol acidum, fosforicum, kaliové soli. To sú ľudia, a bavíme sa o ženách, ktoré sa veľmi intelektuálne veľa pracujú a sa veľmi, veľmi starajú o tú rodinu, veľmi starostlivé. Veľmi im záleží, aby v tej rodine bolo všetko tip-top a ak sa obáva, hej, tie deti niekde študujú a je to až nadmerné. A ja nemôžem za to, ja sa strašne bojím. Hej. Ja sa bojím, ja sa s tým trápim, ako si tam pomôžu. A tak máte kamoško, poviete si, nemusíš, hej, niečím sa rozptyl. A to je vyslovene, ona je zaťažená len tými obavami, ktoré ani nie sú reálne, ale nevie sa tým zbaviť, pretože má to v sebe tú takú starostlivosť a rozmýšľa, hej, intelektuálne, nie tak fyzicky, intelektuálne je zaťažená tým a z toho je vlastne unavená a vyčerpaná, tak to kalium fosforicum je výborné. Znovu nasadiť. Bolo tu niekoľko liekov. Samozrejme, existuje viac. Ale niekedy je dobré, keď pociťujete hoci niečo z tých symptómov, alebo máte také dni, kde ste viacej precitlivali, podráždení, čaká vás ťažká služba, zase už ste mali 2 a príde ďalšie, idete do práce, alebo pracujete na ambulancii a viete, toto je to obdobie, kedy je tých ľudí tak veľa a potrebujete aj s nimi rozprávať, do toho telefóny, do toho vám ten lekár povie, čo máte vybaviť a vy poviete, no ja som z toho úplne, že som zaťažený, unavený
tam je veľmi dobrý liek tento sedatív PC. Viem ho užívať dlhodobo. Neutomuje, nemá vedľajšie účinky v zmysle tlmenia. Ak užívam nejak iné svoje lieky, kľudne viem to kombinovať a nie sú tam vlastne interakcie, neurobí mi žiadnu retenciu tekutín, žiadnu poruchu príjmu potravy a tak ďalej, ani závislosť. Dokonca vieme ho užívať napríklad, keď už sme trošku aj do tých tém, vieme užívať v rámci poporodných depresí, hej, takým sklon k takým trošičku psychózám. Vieme ho užívať, nasadiť tínedžerovi, keď má taký sklon, má ťažké obdobie, hej, má teraz stres, mali sme blíže sa maturity, príjmačky, hej, čiže rozmýšľam, čo tam dám, aby nebol taký vystresovaný, aby sa vlastne aj oddychol a sa vyspal ten študent, keď tam sedí, tak sedatív, vynikajúci liek. Má svoje miesto. Treba ho vyskúšať. Ak to obdobie ustupí, treba užívať tie 2 tabletočky 3-krát denne, cmuláme ich a prejde to obdobie, vysadíte. Nie je tam nutné nejaké postupné znižovanie alebo nič také. Druhá časť tejto druhej prezentácie je venovaná osteoporóze. Osteoporóza je také tiché ochorenie. Kedy začneme nad ňou uvažovať? Keď máme v rodine niekoho. Sestru, mamku, babku, ktorá má s tým problém, alebo mali sme už nejakú u seba, nejakú fraktúru a vieme, že sa to hýlo ťažšie, alebo si fakt uvedomíme, že sme v tom rizikovom období, alebo už nás naženú na vyšetrenie, konečne sa dostaneme aj na preventívu a povedia, aha, že poďme aj na to vyšetrenie tých kostí, tak vtedy začneme uvažovať a začneme rozmýšľať, že fíha, tak čo s tým? Alebo vám to diagnostikujú. Takže ideme sa trošku venovať tej osteoporóze. Tak malinko teórie. Viem, že ide o redukciu kostnej hmoty, ide o úbytok tej minerálnej zložky a kostnej matrix, čiže to máme kalcium, fosfor, hej, ktoré sú v tom, vytvárajú ten osteín. A v tých vláknach medzibunkových to máme tam spevňujúce. Jednoduchá nerovnováha, porucha medzi tvorbou a odburávaním kostí. Čo je dôležité, resorpcia, viem, že tá kosť neustále žije, odburiava sa a regeneruje. V tomto prípade tá novotvorba je spomalená. Novotvorba môže byť spomalená a narušená, buď nemáme materiál, čo je dôležité, alebo tá aktivita novotvorby klesla. Takže vieme, že ten problém môže byť, ste tam mali otázočku aj v rastových bolestiach, takže áno. Výsledkom je zvýšená krehkosť kostí a náchylnosť k zlomeninám. Tak toto je vážna vec. Ja nemám sama rada veľmi veľa nejakých grafov a teórií, ale som použila takéto informácie. Francúzi sa tomu vlastne veľmi venovali. Tým patologickým osteoporózom v súvislosti s vyšším vekom. Robili veľkú štúdiu, kde zapojili 177 000 pacientov starších alebo 50 rokov, ktorí boli už hospitalizovaní, že mali nejakú tú patologickú zlomeninu. Vidíme, že 2/3 malo viac ako 70 rokov. Pomer ženy a muž, to je taký hrozivý, že 3:1. Boli tam veľké samozrejme náklady na liečbu. A čo je vlastne veľmi vážne, vidíte, viac ako polovica mala po roku ďalšiu zlomeninu, čo je strašné kvantum. A nedostali žiadne liečebné odporúčania. Čiže oni sa trošku tým začali zaoberať, že čo s tým, treba tým pacientom a už preventívne niečo riešiť, aby sme k tomu nedošli. Patologická osteoporóza, samozrejme potrebuje nejakú diagnostiku, vám to určili, hej, samozrejme nie je to tak, že máš vek, tak máš osteoporózu, samozrejme nie. Kedy ju diagnostikujeme, ak už máme nejakú fraktúru, hej, dlhých kostí alebo stavcov, hej, že nejakú, nie že tam si na športe udrieme zlomíme nejaký metakarpálnu kosť, ale ďalej, ak nám tam na tých stavcoch vidíme, že tam je redukcia hrúbky, čiže zrútenie alebo kolaps stavcov,
A ak je tam v rámci denzimetrického vyšetrenia a sú tam určité rizikové faktory, sa robí ten bone density test. Robí sa ešte test FRAX, to bol špeciálny, a trabecular bone score. Takže sú tu určité také kritériá. A úskalia sú diagnostiky v tom, že niekedy v rámci tých špecifických, samozrejme mineralogram, o tom vlastne nemusíme debatovať, že sa tam musí robiť ten mineralogram a prípadne hladina vitamínu D a tak ďalej, na čo my vlastne v našich krajinách dosť veľa zabudáme a vieme, že sme krajina, ktorá má diagnostikované veľmi nízke hladiny D vitamínu a zdôrazňujeme ich, aspoň ja veľmi zdôrazňujeme, sme vlastne užívali. Bone density test vidíte v 40% pacientov a napriek tomu, že tam je fraktúra, kde bola diagnostikovaná osteoporóza na tej kosti, ho má v norme. Čiže to je dosť. A frak skore niekedy je zbytočné, lebo tam môže byť prichádzajúce zlomeniny užitočne pre tomto T-skore. A čo je veľmi dôležité, je vlastne niekedy zložité ten trabecular skore, bone score, tam sa merá tá mikroarchitektonika kosti a ich kvality. Všeobecne odporúčania. Možno, že toto je také, čo by mohla dostať žena aj v rámci tých prevencií, zvlášť u žien, keďže sme tam mali 3 k 1, sme tam vedieme, mala by dostať v rámci odporúčania, v rámci prevencie, či už u všeobecného lekára, alebo v rámci aj u gynekológa, úprava životosprávy, hej, musíme povedať, aj stravovania, hej, a dostatok pohybu. To sme spomínali samozrejme aj v rámci či už aj tých žilových ochorení, aj úrazov, aj všeobecných tých psychických zmien. Ako vidíte, ten pohyb je veľmi dôležitý. Stačia prechádzky, veľmi dôležité. Hej. Aj z hľadiska toho D vitamínu, máme to hneď ten druhý bod. A zvýšiť príjem vápnika. Máme veľa ľudí, ktorí majú intoleranciu na bielkovinu krávskeho mlieka, ale vieme, že zdrojom vápnika máme aj iné potraviny a samozrejme potrebujeme tam aj proteíny. Takže na tú stavbu kosti, máme tam zložku tú mineralizovanú a nemineralizovanú, musíme ju vlastne vyvážiť. Takže tam spojiť prepojenie vápnika a proteínov je výborné. Takže nad 50 rokov vidíme tam dávka 1,0 gramu denne vápnika. Ja myslím, že nemusím tu zdôrazňovať, že v čom všetko máme ten vápnik a napríklad v takej ideálnej brinzi máme aj probiotika, samozrejme jogurty a tak ďalej. Ak boli tam, samozrejme sú tam aj špecifická liečba tej osteoporózy, ak je vlastne veľmi závažná. Tam sa vyhodnocuje, tí pacienti chodia na kontrolu a tá liečba sa zastavuje sa samozrejme, ak nedošlo k ďalšej zlomenine po 3 až 5 rokoch a hodnotí sa tie skóre, femorálneho T-skóre väčšie ako 2 a nepridružujú sa ďalšie rizikové faktory. Samozrejme, pacientka sa nenechá tak, ale sa chodí na kontroly a stačí urobiť kontrolu, prehodnotiť stav každé 2 roky. A buď sa znovu vrátime k liečbe, alebo znovu si pacientku skontrolujeme po ďalších 2 rokoch. Takže je dôležité, aby boli kontrolované. No aké je tu miesto homeopatie? Tu máme krásny obrázok osteoporotickej kosti, kedy má miesto. Nemusíme dávať každej pacientke, že klimakterium, už vlastne menopauza, tak nasadíme liečbu. Nie. Na to sú tiež presne liečby. Vidíte pacienti s osteoporózou a s rizikom zlomeniny, alebo pacienti, že nemali fraktúru, ale tam hrozí tá patologická osteoporóza preventívne, to je jedna vec. Ďalej máme pacientky, ktoré majú osteoporózu a už mali fraktúru. Hej? Čiže tam už, ak je tam fraktúra, budeme hovoriť, aká je tam liečba tých zlomenín, čo tam pomáha všeobecne pri fraktúrach, lebo sme to nemali v rámci traumatológie a preventívne, aby sme nemali ďalšiu fraktúru.
No a ďalej môžeme vyslovene tie homeopatické lieky a v rámci tej integratívnej medicíny predpísať alebo doporučiť po už ukončení liečby osteoporózou alebo pacienti, ktorí zle reagovali na liečbu. Vieme, že každá liečba má svoje vedľajšie účinky a aj táto liečba systematická, alopatická, takže má. Takže znovu je tam miesto aj pre homeopatickú liečbu. Všeobecne pri akýchkoľvek poruchách kostného metabolizmu alebo kosti a kostného materiálu sa môžeme, všetci reagujeme rôzne. Niekto povie, že ja som nikdy nemal problémy ani so šľachmi, ani s klbami alebo dlhodobo. Samozrejme závisí to od fyzickej aktivity bez debaty alebo od typu práce, ktoré vykonávame. A to je jedna vec. Ale všeobecne vlastne máme aj určité typy postav. Máme tzv. Typ fosforický, karbonický a fluorický. Fosforický je takým typom, to sú väčšinou takí štíhli vytiahnutí, ktoré už od puberty sa vytiahnu a potom vlastne ostanú z tej štíhli dospelosti ľudia a majú sklon k takej demineralizácii. To sú napríklad, keby sme trošku sa aj vrátili, že neostaneme len v tom klimaktériu, tak sú to aj mladí ľudia, ktorí sa v tej poberte rýchlo vytiahnu a ostanú dlho. Aj tie dievčatá, aj muži dlho ostanú takí štíhli a majú sklon, že sú aj unavení. Povedia, že ich bolia kĺby, kosti, alebo v dobe intenzívneho rastu. To znamená, že to je obdobie predškolácké obdobie a potom tínedžerské. Mávajú tie bolesti predkolenia, tie nočné bolesti. Tak toto je fosforický typ. A budeme hovoriť, tam je vlastne vynikajúci liek kalkárea, fosforika, máme kalcium, fosfor, vidíte, jednoduché veci. Potom máme typ ľudí, ktorí sú nie sú takí štíhli vysokí, ale takí karbonickí. To sú taký ten typ postavy takej štvorcovej. To sú všeobecne, teraz nehovorím o nejakých iných problémoch, to sú typy, ktorý aj ten typ postavy je taký do takej kocky, tak by som to nazvala. Sú to ľudia, majú poruchy metabolizmu vápnika, ale majú aj poruchy metabolizmu cukru, cholesterolu, majú sklon k nafúkovaniu, sú takí pomalší, taký kľudnejší, aj čo sa týka povahy, nič ich nerozhádže, trošku môže byť aj taký až flegmatický, hej? Takže, a môže to byť aj taký typ žien, takže tam, ak je tam porucha toho metabolizmu vápnika neskôr, aj tam je problém samozrejme, ak by tam tým, že majú sklon trošku aj k obezite, tak je tam potom aj sklon samozrejme problém s horením, tak tam je veľmi dobre tým pomáha tým ľuďom liek kalkária karbonika. Potom keby sme len podľa konštitúcie niekoho sledovali, fluorický typ, to sú takí ľudia, ktorí majú sklon k rôznym takým nepravidelnostiam na kostiach. Napríklad majú sklon k výrastkom, ku výrazným už mladoveku skoliózam, deformitám, máte rôzny sklon k tým hrbom na chrbtici, čiže to je výraznejší gibus, alebo v dospelom veku hyperlordózy. Vidíte, o mnohých ľudiach stoja oslabené brušné svalovstvo a už to nie je mladý vek, že to dospelý vek alebo starší človek, tá chrbtica v lordoze úplne deformovaná, majú sklon k rôznym výrastkom, je tam vybočený palec, patrí tam výrastky na päte, hekla klava. Všetci tí pacienti majú, u nich je krehkosť kosti, krehkosť. Tam všeobecne týmto typom postav by pomohol zase liek kalkárea florika. Takže dá sa niekedy pomôcť v súvislosti s kostným metabolizmom aj len podľa typu postavy, že tento liek by mi pomohol a viem ho užívať dlhodobo a mi pomôže, ak mám problém vyslovene s tým pohybovým systémom. Poďme k tým fraktúram. Fraktúry patologické v súvislosti s osteoporózou alebo všeobecne. Tak fraktúra je úraz, takže máme tu arniku, vidíte dole. Je to aj bolesť svalov, zhoršená pohybom a dotykom, čiže áno, ale prvé miesto už nie je arnika, ale symfitum. Je to liek, ktorý je vynikajúci na zlomeniny
aj pri oneskorenej liečbe zlomenín, to znamená, že mám fraktúru humeru, diagnostikovali mi to pred týždňom, tak si aj tedy môžem nasadiť po týždni, idem na kontrolu RTG po 14 dňoch, najprv som mala hneď prvú kontrolu, potom ďalšiu, tak aj tu viem nasadiť liek Synfitum, nízke riedenie 9 alebo 5,9 CH, alebo mám už po fraktúre, už povedie, že to je zhojené a viac menej už len v rámci rehabilitujem a je tam bolesť. Viem, že samotná kosť bolí nám periost, hej, ten výrazne, tá okostica, lebo nebolí ani samotná kosť, ale bolí ten periost, ktoré veľmi má dobre prekrvenie a je tam vynikajúce nervové zakončenia a na bolestivosť a citlivosť toho periostu pomáha Synfitum. Potom je bolesť, ktorá kostí, keď vás bolí, keď je také vonku vlhké a studené počasie, alebo keď sa hýbeme, tak tam vám pomôže liek Phytolacca Decandra. Čo keď mám diagnostikovanú osteoporózu, ako si viem pomôcť, aby som tým, okrem toho, že užívam vápnik, snažím sa v strave, užívanie preparátov vápnika je niekedy problém z hľadiska ich metabolizmu a tak ďalej. A užívam D-vitamín a vlastne diagnostikujem to a bojím sa fraktúr. Samozrejme, bojím sa aj nejakému športu a tak ďalej. Tak tu má vynikajúce miesto homeopatia a existuje tu, vidíte, lieky, ktoré som pred chvíľočkou spomínala a popisovala. A to boli tri: calcarea florica, calcarea fosforika a calcarea carbonica. Všade máte kalcium, flor, fosfor a ešte jeden liek silica. Silice je krémik. Krémik, keď si predstavíte ako minerál, je krehký, ale pevný. A vy chcete mať pevné kosti. Takže máte krásny taký rytmus užívania liekov, ja neviem, každú nedelu, tak užívam po jednej dávke calcareu floriku, jeden týždeň, druhý týždeň fosforiku 5 granov, potom karboniku a siliceu a opakujem. Takže až do kontroly. Až do kontroly, ak je problém, no tak je to zložité. My sme tieto lieky využívali, ak sme mali výpadok tohto vynikajúceho viaczložkového lieku, ktorý obsahuje všetky tieto vápenaté soli a zlepšuje tú pevnosť kosti, ale aj zubov. Pozor, zvýšená kazivosť zubov, výborné. A osteocinezín, a ešte tam obsahuje sulfur jodátu, jód, viete, vynikajúci na metabolizmus. So sulfúrom, on má taký trošku protizapalový účinok a ten jód na ten energetický metabolizmus. Takže spolu sú vynikajúcou náhradou, ktoré viete použiť, tento osteocinezín. Môj psík, teraz zabrdnem trošku, ktorý v rámci tej liečby tej deformovanej platničky, tak teraz užíva osteocinezín, ale musím povedať, že on užíva aj calcareu floriku, pretože mal tam zmeny na chrbtici, alebo calcareu fosforiku, raz jedno, raz druhé. To skôr mi spápal k tých granulkách, to bolo takú osteocinezínu. Osteocinezín má miesto ešte raz aj pri rastových bolestiach, pri zvyšenej kazivosti zubov, nielen u detí, aj u dospelých ľudí. Alebo chystáte sa na operáciu kĺbu kostí, nasadte osteocinezín, nasadte predtým Synfitum a pokračujte aj po operácii, ktorá sa týka vlastne kosti a kĺbov. Keď zoberieme, že ak by sme išli na výmenu kĺbov, predsa narušame aj štruktúru kosti, do ktorej to tam dávame, takže vieme to využiť aj v rámci akejsi preventívnej prípravy v rámci takýchto aj zákrokov. Nadviažem na tú prvú prezentáciu. Takže tu sú tie indikácie tohto viaclúžkového lieku. No a v podstate na záver, možno, že taká veta, tá menopauza je len etapa, ktorou musíme vlastne prejsť a venovať sa a viac sebe, mať sa viac rada a nebať sa pýtať. Nebať sa požiadať o pomoc. Celý život
ženy pomáhajú, starajú sa, dbajú, všetko, aby mali v merku, v slede, tak toto je presne čas, aby sa trošku starali o vás, aby vám poradili a aby ste sa mali radi. A sa mi páči tento taký citát, že nemôžeme oddeliť príchod staroby, ale môžeme si pomôcť ju prežiť. Ďakujem pekne za pozornosť.